Quake je klasické FPS od slavných id Software. Vyšlo v roku 96 na DOS a bežalo v rozlíšení 320 na 200. Keď ste mali silnejšiu mašinu, tak ste si mohli dať rozlíšenie vyššie. Dodnes táto hra vyšla na množstvo rôznych platformiem a podobne ako Doom ste ho mohli spustiť na všetkom, čo malo obrazovku, no v auguste tohto roku po 25 rokoch konečne vyšiel remaster vyvinutý štúdiom Night Dive a vydaný Bethesdou. Preto som sa rozhodol znovu naskočiť do hry, oprašiť zbrane a prejsť si pôvodné 4 epizódy. Okrem toho rozoberiem ešte najnovší balíček map Dimension of the Machine, ktorý vytvorili Machine Games, autori nového Wolfensteina. id Software zanechával od svojho vzniku veľkú kopu revolučných hier. Jeho kariéra začala už v roku 1990 sériou Commander Keen a pokračovala Wolfensteinom a Doomom, ktoré pozná každý priaznivec počítačových hier. Tieto hry som od nich už rozoberal, tak ak si ich ešte nevideli, bežte si ich pozrieť. O rozvoj firmy a úspech sa zaslúžili predovšetkým dvaja veľkí vývojári, programátor John Carmack a dizajner a vizionár John Romero. Prvé zmienky o Quake sa dajú nájsť už v roku 1990 v prvých troch Commander Keen hrách. Tam zmienili Quake ako najsilnejšieho a najnebezpečnejšieho človeka na kontinente, ktorý má kladivo blesku a prsteň regenerácie. To bol nápad Carmacka. Meno vzýšlo z jeho Dungeons and Dragons kampane, v ktorom mal bandu strieborného tieňa, ktorá pracovala pre spravodlivosť. Quake mal byť spočiatku 2D side-scrolling RPGčko. Pár mesiacov pracovali na prototype, no nebolo to ako si to predstavovali, pretože technológie ešte neboli také skvelé, tak to odložili. Po vydaní Dooma 2, ktorý bežal na engine id Tech 1, si autori povedali, čo ďalej. Wolfenstein a Doom boli technologicky a dizajnovo na veľmi vysokej úrovni, preto chceli túto nasadenú laťku udržať. Carmack dobre vedel, že 3D hry sú budúcnosťou. Doom a aj Doom 2 neboli 3D hry. Nepriatelia boli 2D sprity a úrovne boli tiež vlastne v 2D, alebo ak chcete 2,5D. Carmack preto pracoval na novom engine, ktorý by bol kompletne v 3D. Presvedčil Michaela Abrasha, aby išiel pracovať do id Software na Quake. Abrash napísal knihu o programovaní a Carmack bol jeho veľkým fanúšikom. Pomohol mu už pri engine pre prvý Commander Keen. Carmack za ním prišiel do Microsoftu a povedal mu, že Quake bude prvým krokom k metaverzu, ako ho opísal Neil Stephenson vo svojej cyberpunkovej knihe Sneh. Abrash súhlasil a Carmack sa s ním radil, vymienial si poznatky a spolupracovali. Romero chcel vytvoriť kompletne nový štýl hry. Zatiaľ čo v Doom ste strieľali zo zbraní na diaľku, Quake mal byť o zbraniach na blízko. Hráč by mohol byť bližšie k akcii, v súboji s nepriateľom v treťom pohľade. Inšpiroval sa segackým Virtua Fighter. Na papieri tento koncept vypadal síce úžasne, no v skutočnosti Carmack ešte nemal hotový engine a tak Romero nemohol vyskúšať boj na blízko. Na druhú stranu prišli na to, že vývoj bojového systému na blízko by ich stal ďalšie roky vývoja, preto McGee navrhol, že by Quake mohla byť ďalšia Doomovka s podobnými zbraňami v kompletnom 3D engine. Všetci vývojári boli už neskutočne unavení, preto chceli nahádzať do novej hry zbrane, dokončiť levely a poslať hru do výroby. Nechceli sa im vymýšľať nové mechaniky. Dokonca sa mala hra volať Doom 3, no Romero tento nápad nenávidel. Nechcel, aby vypadali ako firma, ktorá robí stále ďalšie a ďalšie pokračovania jednej a tej istej značky. Chceli inovovať žáner, priniesť niečo nové, byť priekopníci. Nakoniec to nebolo pokračovanie Doomu, ani boj s mečmi, ale FPS-ko. id Software sa to zdalo príliš riskantné, pretože boli malá firma a nechceli sa púšťať do nových vecí, ktoré nevedeli robiť. Strieľačky robiť vedeli, preto pri nich ostali. Romero tento svoj nápad neskôr realizoval v Daikatane. Quake 3 Engine veľmi ľahko a plynulo zobrazoval 3D. Hráč sa mohol voľne rozhliadať a priestor sa nedeformoval. Okrem toho sa vylepšil aj sieťový kód, zatiaľ čo v Doomu mohli hrať po internete dvaja hráči deathmatch, Quake to dovoľoval až 16 hráčom naraz. Quake sa stal tak veľmi úspešnou hrou aj na multiplayerovom poli. Pôvodne mali hráči v hre krvácať, keď ste ich zranili a vďaka tomu ste ich mohli ľahšie nájsť. Podobne ako Doom, aj Quake mal byť veľmi krvavou hrou a to, že ju zakázali v Nemecku, im moc nevadilo. Svoje hry označovali ako zakázané ovocie a to chutí najlepšie. Quake mal byť ich nová značka, ktorá by ich charakterizovala ako zlých a brutálnych.
Originálne mala výjsť spoločne s VR headsetom a zvuk mal robiť v hre oveľa dôležitejšiu úlohu. Hráči by sa cez mikrofóny dohovárali medzi sebou a ako by boli od seba ďaleko, tak by sa aj počuli. Aj monštra by vás mali tak počuť. Počas vývoja Quakeu GT Interactive chcel kúpiť id Software za $100 miliónov. V tom čase sa nad ponukou ani nezamysleli, pretože crunchovali a mysleli len na vývoj hry. Spomínané bleskové kladivo malo byť v hre, mohli ste s ním hádzať podobne ako s Mjolnirom a keď ste buchli o zem, malo nastať zemetrasenie, z toho názov Quake. Hlavný protagonista mal byť taký Thor s obrovským kladivom. V hre nakoniec nie je, ale v istej podobe sa kladivo dostalo do Hexena 2. Ako zbrane na diaľku mali byť v hre kúzla plus alternatívna streľba každej zbrane. Toto je taktiež až v druhom Hexenovi. Ohnivé zbrane a efekty v hre autori chceli mať, no vyzerali zle, preto ich tam nedávali. Celá hra mala byť skôr fantasy a stredoveka, no nakoniec ju dizajnovo presunuli do temného gotického Lovecraftovského štýlu. Pri vydávaní Quakea sa autori poučili u Dooma a online už hru nepredávali, keďže vtedy im spadli servery na univerzite. Quake predávali len krabicovo, stal len $10, no obsahoval iba prvú epizódu. Ak ste si chceli odomknúť celú hru, museli ste zaplatiť ďalších $15. Vývojári z id Software ale nerátali so silou internetu. Stačilo, aby jeden hacker prišiel na to, ako odomknúť celú hru, dal na internet hack zadarmo, takže ostatní si ho mohli stiahnuť a platiť nemuseli. Quake sa začal šíriť ako vírus, ľudia si ho začali masívne inštalovať do počítačov aj vďaka neskutočne zabavnému a navíkovému multiplayeru. Skončilo to nakoniec tak, že sa pár kamarátov rozhodlo usporiadať turnaj v Quakeovi, na ktorý mohol prísť hocikto. Podmienka bola, že si museli doniesť vlastný počítač. Stal sa z neho QuakeCon, na ktorý prišli aj vývojári z id Software, aby si zahrali. Dnes sa z toho stala každoročná záležitosť, kde sa ukazujú nové technológie a hardware. Quake sa nestal komerčne úspešný. Nepredával sa tak dobre ako Doom alebo predchádzajúce hry id Software. Do konca decembra 1999 sa v Amerike predalo len 550 000 kópií. id Software zbohatlo skôr na licencovaniu svojho nového 3D engineu, ktorý využíval ďalej napríklad Hexen 2 alebo Half-Life od Valve. Bol budúcim základom pre Source Engine. Ďalším veľkým fenoménom bolo, že sa v Quake prvýkrát začal v reálnom čase nahrávať film. Dala ho dokopy jedna fanúšikovská skupina zvaná Rangers. Skupina mariňákov mala preskúmať nádrž, že sa v nej môže skrývať šup Nigurat. Nakoniec tam našli nepriateľa, ktorý nehrá fair. Keď ho konečne zabili, tak zistili, že to bol sám John Romero. Tento engine sa neskôr začal používať v Machinima, ktorá sa dnes zaoberá vytváraním filmov v hrách. Po vydaní Quakea začal mať Carmack Romera plné zuby, pretože Romero mal hlavu v peniazoch a už vôbec nepracoval. Carmack ho mal plné zuby v podstate už pri vývoji Quakea. Romero poriadal večierky, zabával sa, kupoval si nové autá, platil za slúžky vo svojom zámku, čiže vôbec sa nezapájal do tvorby hry ako dizajner. Preto Carmack spoločne s celým tímom požiadal Romera, aby rezignoval. Romero usúdil, rovnako ako Tom Hall pred ním, že firma, ktorú založil spolu s Carmackom, sa mení na úplne niečo iné. Tvrdil, že sa id Software zmenil na firmu vyvíjajúcu technologické demá, ktorú už nezaujíma kvalitný dizajn. Nakoniec rezignoval, zobral so sebou Sean Greena a spojil sa s Tom Hallom, ktorý odišiel z id Software, keď vyšiel Doom. 15. novembra 1996 založili novú spoločnosť Ion Storm. V nej mali vyrábať hry, v ktorých by bol hlavný dizajn a technológia by im len slúžila. Pripojil sa k ním Warren Spector, ktorý viedol vlastnú pobočku v Austine a v roku 2000 vyrobil Deus Ex. Romero vyrobil vo svojej pobočke zase Daikatanu, ktorá nezožala taký úspech, aký čakal. Ako Petersen povedal, Quake je hra, ktorá zabila starý id Software. Rozdelila Carmacka a Romera a ostatní vývojári tiež začali odchádzať. Napríklad Michael Abrash odišiel kvôli zlej pracovnej atmosfére a Petersen bol z toho tiež v depresiách, tak si musel hľadať novú prácu. Adrian Carmack odišiel tiež krátko po vydaní hry. Aj John Cash, ten neskôr pracoval pre Blizzard a World of Warcraft ako hlavný programátor. Pre porovnanie, v id Software pracovalo približne 12 ľudí a po vydaní Quakea 7 z nich odišlo z firmy. id Software vyrobili v roku 1997 pokračovanie Quake 2. Za vydavateľa sa im podarilo získať Activision. Druhý diel mal síce úspech, ale nič sa v podstate od predchodcu nezmenilo. Engine použili id Tech 2 a hra vypadala výborne, no niektoré magazíny písali, že id Software akoby varili z vody. V Quake 3 z roku 99 sa všetko len zhoršilo.
Romero bol síce temperamentný, no vedel tým udržať v koncentrácii, vedel byť dobrým vedúcim. Carmack sám na vedenie týmu nestačil, bol síce génius, čo sa týka software a technológií, no nevedel, ako má motivovať tým. Carmack sa rozhodol, že Quake 3 bude čisto multiplayerovou strieľačkou, čiže žiadna singleplayerová kampaň, monštra, svet či príbeh. Ostatných vývojárov to rozhúrilo, pretože dlhé roky vyvíjali sci-fi strieľačky a chceli vyskúšať aj niečo nové. Carmack ich ignoroval. Hra sa stala veľkým úspechom, čo sa týka licencovania engineu. Použil sa napríklad pri strieľačke Call of Duty, ktorá obsahovala aj plnohodnotnú kampaň a stala sa neskutočne úspešnou na poli multiplayeru. Najväčším problémom pre Quake 3 bol Unreal Tournament, ktorý vyšiel o týždeň skôr a bol taktiež čisto multiplayerovou hrou. Epic vydal ľahký modovací nástroj, vďaka ktorému si každý mohol vytvoriť obsah, takže onedlho bola na svete aj kampaň. O týchto hrách si určite niekedy povieme. Príbeh je skoro rovnaký ako v prvých dvoch dieloch Doom. Ako neznámy ranger musíte zničiť hlavného nepriateľa známeho ako Quake, ktorý prišiel na matičku Zem z inej dimenzie pomocou teleportačnej brány. Váš cieľ je teda jasný, dostať sa až k zdroju problému a zničiť hroziace nebezpečenstvo. Hra v plnej verzii ponúkla až 4 rozsiahle epizódy. V každej ste museli nájsť runu a tie následne otvorili cestu k hlavnému bossovi Shub Nigguratovi, ktorého môžete poznať zo sveta Lovecrafta. Je to prastarý boh, entita známa aj ako čierna koza. Graficky hra vyniká už spomínaným Quake 3D engineom. 3D je kompletne všetko, od hráča, nepriateľov, zbraní až po náboje a lekárničky. A konečne mohli dať miestnosti nad seba. Fyzika bola v tom čase takisto výborná. Už len využívanie odrazu granátu z granátometu bol revolučný počin. Nepriatelia sú kompletné 3D modely s umelou inteligenciou a reálnymi poligónmi. V remastri boli trochu upravení, aby vynikli niektoré detaily a neboli takí hranatí. Hlavne granátometník a dostali oveľa plynulejšie animácie. Ogre bol prvé vytvorené monštrum. Názov mal z Dungeons and Dragons a namiesto palice mu dali motorovku a granátomet, aby to bola väčšia zábava. Na rytiera boli pyšní, pretože mal síce len 90 poligónov, no veľa útokov a vyzeral dobre. V tom čase nemohla mať jedna postava milión poligónov ako dnes. Museli šetriť s pamäťou a chceli, aby sa Quake dal spustiť aj na pomalších mašinách. Chceli tam mať obrieho zombíka, s ktorým by ste bojovali ako s bossom, no nevyzeralo to dobre. A na skákajúceho démona boli takisto hrdí, pretože bol rýchly a pre hráča hrozbou. V Doom bol tiež démon, no ten bol pomalý a dlho mu trvala aj animácia útoku, preto boli radi, že takéto nové agilné monštrum vymysleli. Pavučie monštrum War malo byť takisto iné. Hlavne jeho navádzené strely mali byť pomalšie a mali trakovať hráča oveľa presnejšie, takže by sa ich ťažšie zbavoval. A ak sa pýtate, kto vymyslel to všetkými preklínané modré sliské monštrum, tak to bol Petersen. Ten ho vytvoril už v roku 1988 a opísal ho vo svojej knihe ako Cthulhu monštrum. A našli by ste tam aj krvavého Yetiho alebo Chtona, bosáka prvej epizódy. Spawna ostatní vývojári nechceli vo svojich leveloch, preto sa objavuje len v poslednej 4. epizóde, ktorú vytvoril Petersen. A ten tomuto monštru chcel dať priestor, preto je ho tam až moc. V hre je celkovo 8 zbraní. Prvou je sekera, ktorú v podstate ani nepoužijete, len ak chcete machrovať pred kamošom, ako ste zabili krvavého Yetiho sekerou. Základný arzenál teda tvorí brokovnica, dvojhlavňovka, klincovač, granátomet, raketomet a elektrická zbraň Thunderbolt. Všetky zbrane okrem prvých dvoch sú užitočné a potom prestane byť užitočný klincovač, keď získate super klincovač. Graficky boli zbrane tiež ľahko upravené, no to si na prvý pohľad skoro nevšimnete. Hudba a zvuky nemajú chybu, pritom práve s týmto aspektom malo id Software problém. Keď ešte mali vydavateľov z iných firiem, ľahko zohnali niekoho, kto im napíše hudbu. V Quake si vydávali hru sami, preto s tým mali trochu problém. Nakoniec našli Trenta Reznora zo skupiny Nine Inch Nails, ktorý bol veľkým fanúšikom Dooma. Bol nadšený, že môže urobiť všetku hudbu a zvuky k ich novej hre. Hudba je skôr ambientná, pulzujúca a hrozivá. Má urobiť z Quakea hororový zážitok, ktorý vás vydesí a z ktorého budete mať nočné mory. A podľa tejto skupiny urobili klincovač, ktorý strieľa klince. Aj krabica s nábojmi má skratku skupiny. No hudba nemohla byť v MP3 formáte, takže ju nemohli dať do hry, preto v hre nebola. Mohla za to nahrávacia spoločnosť skupiny. Hudbu ste mohli prehrať len z CDčka ako audio. V dnešnom remastri už ale je.
Poďme si rozobrať pôvodnú kampaň 4 epizód. Každá sa dá dohrať za hodinu až hodinu a pol, takže pôvodná hra nie je dlhá. Každú epizódu vytvoril jeden level designer. Bol tu Romero, Sandy Petersen, American McGee a Tim Willits. Quake spopularizoval speedruny, takže sa ho hráči snažili čo najrýchlejšie dohrať. Dnes prvenstvo drží Švéd Jukebox, ktorý ho prešiel za 11 minút a 47 sekúnd. Zaujímavé je, že začal 4. epizódou. Video z jeho prechodu nájdete v popisku. Keď si kúpite Quake na Steame, dostanete novú remastrovanú verziu s originálnou kampaňou a ďalšími 4 pridávkami. Scratch of Armageddon, Dissolution of Eternity, Dimension of the Past a Dimension of the Machine. Prvé 3 si rozoberieme v samostatnom videu neskôr, teraz vám približím pôvodnú hru a najnovší prídavok Dimension of the Machine, ktorý vznikol s týmto remastrom. Keď zapnete hru, nevyberáte si obťažnosť. Tu si vyberiete v začiatočnom hube. Je tu ľahká, stredná alebo ťažká obťažnosť, pritom 4. Nightmare je ukrytá a vybrať si ju môžete pri výbere 4. epizódy. Hral som na hard, čiže 3. zo 4, pretože v novom remastri je vraj z Nightmare totožná, akurát máte maximálny počet života 50 oproti 100. V pôvodnej hre bola Nightmare pre niektorých hráčov ľahšia, pretože nepriatelia síce reagujú rýchlejšie, no niektorí sa dajú ľahšie zabiť, pretože strieľajú viac z diaľky, taký ogr s granátometom. Na ťažkú obťažnosť je nepriateľov v leveloch veľmi veľa, no dajú sa v pohode zvládnuť, pokiaľ budete využívať tajné miestnosti, power-upy a šetriť muníciu. Pohyb postavy mi prišiel trochu iný, ako by sa moc sklzal. Musel som si na to zvyknúť a tiež sa horšie skákalo a pohybovalo vo vzduchu. Prvú epizódu vytvoril Tim Willits a American McGee a bola dostupná v shareware verzii. Obsahuje 6 levelov, boss fight a jeden tajný level. Prvý level je perfektný, pamätám si ho podobne ako prvý level z Doomu a vytvoril ho Romero. Level design úrovní je celkovo veľmi jednoduchý, čistý, úrovne nie sú zložité, nepotrebujete mapu, nestratíte sa v nich a je ľahké sa v nich orientovať. Levely nie sú veľké preto, aby sa hra mohla zmestiť aj na disketky. Ak hráte na ťažkú obťažnosť, zoberte si 4. poškodenie z tajnej miestnosti a choďte to vyčistiť pred vami, uľahčí vám to život. V tejto prvej úrovni môžete nájsť hneď ďalšie 2 zbrane, dvojhlavňovku a klincovač. Z nepriateľov tu budú len základní grunti a psi. Ďalšie 4 levely vytvoril Tom Willits, hneď druhý na stredovekom hrade prinesie nových nepriateľov. Borca s motorovkou, ktorý vás bude otravovať neustálými granátmi, je veľmi presný a keď zabudnete, že za vás hodil granát, tak si môžete nahrať pozíciu. Jeho granáty sa dajú použiť aj proti iným nepriateľom, aby sa začali medzi sebou mlátiť. Potom tu sú malé lietajúce potvory, ktoré sa najlepšie zabíjajú klincovačom. Nie sú silné, skôr otravné. Brokovnicou sa zabíjajú zle. Ako ďalší sa predstavia rytieri. Tých zabijete na dverany z dvojhlavňovky a sú silní len, keď budete mať málo priestoru a dostanú sa k vám do blízkosti alebo do rohu. Pred finálnym showdownom si zoberte opäť mega poškodenie a choďte vyčistiť hlavnú miestnosť. Skočia na vás traja démoni. Kedysi som s nimi mal problém, ale fakt stačí len uskakovať a mať dosť priestoru. Tretí level v katakombách je tiež výborný. Hneď na začiatku získate granátomet, len s ním zabijete zombíkov, takže na nich si obyčajnú muníciu nemíňajte. Je tu legendárna miestnosť s pascov a hneď po nej si zabojujete s krvavým jetim, ak hráte na ťažkú obťažnosť. Ja som sa na neho vykašľal a obišiel ho, pretože som mal málo nábojov a potreboval som len kľúč. Keď ho zabijete, tak príde ešte jeden, tak lepšie je ich obísť. Záverečná prestrelka pri exite vám dá aj tak zabrať, pretože prídu traja démoni a jeden yeti. Ten sa dá v pohode zabiť, pretože okolo seba budete mať dostatok prekážok, za ktoré sa môžete skryť. Nebojujte s ním v otvorenom priestore. Jedine, ak máte 4. poškodenie a dostatok života. V 4. leveli sa budete hlavne potápať v jazere. Získate super klincovač, takže nepriatelia budú padať ešte rýchlejšie než obvykle. Vnútri v hrade sa dá otvoriť jaskyňa do portálu, ktorým sa dostanete do tajného levelu epizódy. Ten sa mi moc nepáči a väčšinou ho preskakujem. Je v ňom zmenená gravitácia. Môžete skákať oveľa vyššie a takisto s granátometom musíte ináč mieriť. V 5. leveli sa pozriete do ďalšieho hradu plného pasci a nepriateľov. Level design opäť úžasný. 6. level je najhorší z prvej epizódy. Vytvoril ho McGee, ako by vás hodil šialený vedec do arény plnej pasci a nepriateľov a povedal preži. Je tu veľmi málo miesta na manevrovanie a nepriateľov s granátometom je naopak až príliš veľa. Po zobratí zlatého kľúča sa pred vás spavne yeti, takže to do neho našite, ak chcete prežiť.
Posledný level s bossom je skôr odpočinkový. Zoberiete runu a v láve sa objaví Chthon. Hádže na vás ohnivé gule a vie byť riadne presný, keď ste dole. Ako ho zabijete, to určite viete, to vám hovoriť nemusím. Druhú epizódu vytvoril kompletne John Romero. Má 6 levelov plus 1 tajný a začína opäť na futuristickej základni plnej vojakov. Tento raz pribudnú tuší Enforcery s laserovou puškou. Je to taký prvý tréningový level, v ktorom sa budete snažiť nazbierať čo najviac munície a zbraní v tajných miestnostiach. Našiel som dvojhlavňovku, klincovač a granátomet, takže na začiatok celkom slušné. V druhom leveli vás čaká rozsiahlý hrad plný ogrov s granátometom, rytierov, démonov a iných potvor, takže klasika, už sme zase v stredoveku. Toto prostredie ale sadne Quakeovi oveľa viac. Futuristické ma moc nebavilo a bolo dobré, že bolo len prvú úroveň. Tretí level predstaví mŕtvych rytierov, čo je tuhšia verzia klasického, a ak ste od neho ďalej, tak vystrelí 6 ohnivých projektilov. Má veľa života, takže si na neho miniete 2 až 3 granáty alebo 6 rán z dvojhlavňovky. Vo vode sa prvýkrát objavia hnijúce ryby, ktoré nebudú robiť žiadny problém a sú skôr na okrasu. Na konci je za chodbou s pascami veľmi veľa nepriateľov, no dá sa nájsť power up na damage, ktorým ich vyčistíte. A v jednom secrete tu nájdete studňu prianí, kde je aj Dopefish z Commander Keena. Odtiaľ sa dá dostať do tajného levelu. Ten je celkom fajn, no opäť vráti späť na scénu lietajúce potvory a tie mi nechýbali. V 4. leveli sa pozriete do ďalšej pevnosti a moc sa mi nepáčil. Je tu jedna pohybujúca sa plošina, na ktorej musíte preplachtiť cez toxickú vodu. Na konci je trochu menšie prepadnutie, budete mať čo robiť, aby ste prežili. Dá sa ale nájsť 4. poškodenie, s ktorým to pôjde ľahko. V 5. leveli je už na začiatku tu na nepriateľov, no nájdete raketomet, takže ogrovia padnú rýchlo. Ďalšia to na enemákov je vnútri a fakt som sa bál, že na nich nebudem mať muníciu, toľko ich bolo. V poslednom 6. leveli musíte nájsť runu a taktiež si zabojujete s novým pavúčim nepriateľom, ktorý sa tvári ako boss epizódy. Padne na 4 rakety, no má veľmi nebezpečné navádzané projektily, ktorých sa ťažko zbavuje. Aj tak mi prišiel slabší než Yeti, do ktorého musíte našiť viac rán. Inak je level extra dlhý a rozdelený na 4 časti. Vždy musíte prepnúť most a dostať sa do ďalšej. Ale nič zložité. Len zabijete všetkých nepriateľov, stlačte spínače a dostanete sa až na koniec. Pred záverečnými pavúkmi je ešte jeden nepríjemný pomalý výťah, kde sa budú spawnovať ďalší a ďalší nepriatelia. Tretiu epizódu opäť vytvorili Willits a McGee. Je založená na temnote a strachu a má 6 levelov plus 1 tajný. Už na začiatku získate dvojhlavňovku, čo je super, no to aj znamená, že nepriateľov v tomto prvom leveli bude veľa. Druhý level mi pripomenul predposledný z prvej epizódy, ktorý som tak nemal rád, no tento nebol až taký zlý a boli tu celkom zaujímavé miestnosti. Volá sa Vaults of Zin, čo bola jedna lokácia v Lovecraftovskom svete. Tretí level je v podobnom klaustrofobickom duchu, je tu veľa úzkých chodieb plných nepriateľov, lavy a pasci. V 4. leveli je jedna otvorenejšia pasáž s pohybujúcimi sa plošinami a pádom do studne sa dá dostať do ďalšieho tajného levelu. Predposledný 5. level sa hrá s veternými tunelmi a stokami. Tie sa budú postupne otvárať a vždy vás vyhodia medzi hrstku nepriateľov. Absolútne nesympatický hrdzavý level. V poslednom 6. leveli vás nečaká nič nové, len veľa tých istých nepriateľov, ktorí budú stražiť tretiu runu. Dá sa zobrať neviditeľnosť, no tí nepriatelia, ktorí vás už predtým videli, tak sa nedajú oblbnúť. Ak zaútočíte, tak vás budú vidieť. Táto tretia epizóda mi prišla najkratšia a celkovo asi najslabšia. Posledná 4. epizóda je najdlhšia a najťažšia. Je tu 7 levelov plus 1 tajný a nepriateľov celkovo až 625, čo je oproti predchádzajúcej 3. epizóde takmer dvojnásobok. Ale je to aj kvôli jednému novému nepriateľovi, modrému slizu, ktorého je až 95. Všetky levely 4. epizódy okrem prvého levelu vytvoril Sandy Petersen. A keďže bol fanúšikom Lovecrafta, dal do nich veľa odkazov. Hneď v druhom leveli ako by ste vstupovali do jamy pekelnej. Petersenové levely neboli dizajnovo pekné, ale ľudia ich mali radi. Veľa secretov sa otvorí po strelbe do okna. Tretí level má parádny cintorín plný zombíkov. Z okna sa tu potom stále objavujú lietajúce monštra a nepriateľov tu bude toľko, že nebudete vedieť, koho skôr odbachnúť. Prvýkrát sa tu objaví modrý sliz, ktorý skáče a keď ho zabijete, tak vybuchne, takže je veľmi nebezpečný. Štval má celú 4. epizódu. Je to najhorší nepriateľ z celej hry, pretože je rýchly, ťažko sa triafa, keď je v pohybe a nedá sa tak ľahko striasť. Najlepšie je ho zabiť, keď vás ešte nevidí a odpočíva.
Štvrtý level Palác nenávisti je obrovský a neodporúčam chodiť bez rozmýšľania po leveli, ale systematicky pomaly a trpezlivo čistiť miestnosť za miestnosťou. Je tu veľmi veľa všetkých monštier, démonov, rytierov aj krvavých yeti. Je tu jeden zabavný secret, kedy zoberiete nesmrteľnosť a vystrelíte si pod seba granát a vyskočíte, aby ste sa dostali do portálu nad vami. Takýchto srand tu mohlo byť viac, ale keď ste šikovní, môžete si sami pod seba vystreľovať aj rakety a dostať sa do neprístupných častí. 5. level mi prišiel výborný, je tu centrálny dvor, kde sa budete vracať a v podstate nepotrebujete ani modrý kľúč pre most. Môžete ľahko preskakať na druhú stranu, no Sandy tu dal odkaz a spýta sa vás, či vážne chcete ísť do exitu, že ste niečo dôležité zabudli zobrať. Takže vedel, že hráči skúsia preskakať až do exitu bez kľúča. Mne to nedalo, tak som sa vrátil, dokončil level ako zamýšľal a našiel bleskovú zbraň. Aj 6. level je dlhý a náročný. Je tu miestnosť so slizom a aj neskôr sa po leveli bude stále spolnovať. Je tu zopár znesvetených oltárov, ktoré musíte zničiť a potom sa objavia ďalší nepriatelia. Posledný 7. level je vytvorený z modrých tehál a tiež vás v ňom budú otravovať hlavne modrí slizáci. 4. runu stražia 4 pavúci, ktorí medzi plošinkami preskakujú, ale nič ťažké. Finálny level so Shub-Niggurathom sa objaví v centrálnom hube a ak hráte na ťažkú obťažnosť, budete musieť zabiť až 6 pavúkov a 7 krvavých yeti. Ak viete, ako zabiť bosáka, môžete celý level prefrčať, no chodby sú úzke, takže sa cez nepriateľov nepretlačíte. Z finálneho bossa som ale sklamaný. Teraz si trochu rozoberieme nový prídavok od Machine Games, ktorý vyšiel s týmto remastrom. Ten som hral tiež na hard a celkovo mi zabral 3,5 hodiny, čo je slušná nálož. Levely boli výborne vybalancované a len párkrát som trpel nedostatkom nábojov, inak túto obťažnosť odporúčam. Rozšírenie obsahuje počiatočný hub, v ktorom si vyberáte mini epizódy, ktorých je až 5 a každá reprezentuje určitú ríšu. Je to ríša strojníkov, kovačov, kamenárov, kultistov a astrologov. V každej si prejdete 2 lineárne a obrie levely a na konci musíte nájsť runu. Keď ich získate 5, otvorí sa finálny level s bossom. Ale poďme po poriadku. Už začiatočný hub vyzerá luxusne, je vidno, že autori majú skúsenosti. Nasvietenie a celkový dizajn je parádny. Autori využili nové dynamické tiene. Fakt sa s tým vyhrali, toľko detailov im muselo dať veľa práce. Odporúčam začať ríšou strojárov, ktorá je najľahšia a zaberie vám pol hodinku. Level design čakajte veľmi lineárny a bude v nich oveľa viac gruntov a tuchších vojakov. V pôvodnej hre ich autori využívali len v prvých leveloch. Tu budú všade. Takisto budete viac využívať prvú brokovnicu, pretože po dokončení každej ríše sa vám resetujú zbrane a budete začínať od nuly. Ríša strojárov je klasického dizajnu, pripomínala mi Half-Life. V ríši kovačov musíte nájsť 2 kľúče, aby ste si otvorili vstup do druhého levelu. Nachádzať sa budete v polorozpadnutom meste a občas si môžete otvoriť skratky, no tie mi prišli zbytočné, pretože vracať som sa v leveli už nepotreboval. Skvelá bola jedna nahnutá budova, ktorou prechádzate a musíte sa dostať až na strechu. To mi zase trochu pripomínalo Dark Souls. V druhom leveli sa dostanete dovnútra k obrým peciam a láve. Nasvietenie je opäť perfektné a keď zoberiete červený kľúč, všetko sa začne okolo vás rúcať. Na konci pri rune bolo toľko nepriateľov, že som takmer nemal žiadne náboje. Objaví sa veľa krvavých yeti, že sa vám ich už nebude chcieť zabíjať. Po rune sa objavia ešte ďalší traja a jediný východ je cez nich. Parádna je finálna prestrelka so 4. poškodením. Tento power-up v tomto rozšírení moc často nenájdete, tak si ho vždy treba užiť, keď je. Ríša kamenárov sa odohráva v uzavretom bielošedom komplexe plnom vojakov a schodov. Je tu posuvná stena, ktorá vás môže rozmliaždiť a za ňou sú 2 krvaví yeti, ktorí vás napadnú. K stene ich môžete aj nalakať, alebo ich zabijete vykúkaním zozadu. Ďalší yeti sa objavia krátko na to. Level design sa mi moc nepáčil. Sú to v podstate špinavé skladby, plus pod nimi si zaplávate v stokách plných pavúkov, kde musíte nájsť striebornú kartu. Potom si prejdete posuvnými a drtiacimi pascami, ktoré vás okamžite zabijú a na konci čaká jeden nasratý yeti. Je tu ďalšia skakacia pasáž, až sa budete cítiť, ako by ste hrali starého Froga na Atari 2600 a zabijete si ďalších yeti. Na konci pri rune je nepríjemná pasáž so skákaním a posuvnými plošinami, takže celkovo najhoršia epizóda pre mňa. Posledné 2 mini epizódky sú oveľa viac bizarnejšie, ale to je dobre, pretože normálny level design ma už omrzel. Prvý level kultistov vás privíta krásnym pohľadom na stavbu kostola. Autori použili super textúry. Vnútri to moc ťažké nebude, no dlho budete mať len prvú brokovnicu a až neskôr granátomet.
Kostol a okolie sú urobené fakt luxusne, level design som si užíval. Keď vyčistíte miestnosť s rytiermi, prepadne sa podlaha a vy sa dostanete do podzemia a poriadne hlboko. Dá sa ísť ešte portálom naspäť, no ak ste zobrali všetko, už tam nebudete potrebovať ísť. Level je urobený tak, že musíte zabiť všetkých nepriateľov a až potom sa otvorí ďalší postup. Chodby začnú byť oveľa užšie a stále sa budete prepadávať nižšie a nižšie, až to začne vypadať ako v pekle, alebo ako by ste sa prevrtali cez zem na druhú stranu, ale gravitácia fungovala opačne. Kostol bude hore nohami a keď sa pozriete von, uvidíte, že slnko zapadá. Súboje vo finálnych dvoch miestnostiach sú luxusné. Odvšadiaľ začnú prichádzať rytieri, v rohoch sa začnú objavovať pavúky, takže máte plné ruky práce a to je super. Pre mňa najlepšie 2 levely z tohto rozšírenia. Posledná epizóda u astrologov si na vás zo začiatku prichystá skákaciu pasáž. Pripomínalo mi to Unreal Tournament alebo nový Doom, kde ma takéto skákacie pasáže štvali a že ich bolo. Tu keď spadnete, tak nezomriete, takže túto pasáž môžete opakovať do nekonečna bez loadingu. Potom sa dostanete do dobre stražených ruín a budete mať len prvú brokovnicu, takže trochu výzva. Vnútri vás čaká pasca, portálom sa dostanete do väzenia, takže musíte uísť. Level design tohto levelu mi tiež prišiel geniálny, rovnako ako použité asety, rozmiestnenie nepriateľov a plynulosť akcie. Oveľa viac si tu užijete klincovač, na ktorý budete mať veľa munície. Musíte otvoriť ostatné cely, za ktorými sú nepriatelia. Druhý level sa mi páčil menej, odohráva sa v komplexe a jeho okolí, kde astrologom vezú šútre. Veľa vojakov a démonov tu na vás bude vyskakovať a snažiť sa zabiť zozadu, takže si chránte chrbát. Je tu jedna parádna scéna, kedy sledujete skupinu vojakov ničiť jedného Yetiho. Potom prídu ešte ďalší dvaja, ale tých musíte zlikvidovať už vy. Level design sa opäť prepne do viac demonického tónu a vyzerá to skvelo. Záver je veľmi šialený a začne byť až divný a zmetený. Ako finálny boss sa vráti Chthon z konca prvej epizódy a teraz to je konečne poriadny boss fight, aký mal byť v pôvodnej hre. Chthon na vás bude hádzať lávové šutre a je veľmi presný, dokáže ho zraniť len blesková zbraň. Pre ňu sa vám v intervaloch budú stále objavovať nové náboje, tak sa nemusíte bať a šetriť s nimi. Musíte ho sundať celkovo 3-krát a vždy sa otvoria nové dvere a spavnú noví nepriatelia, takže stále budete mať čo robiť. Dá sa nájsť aj štvorité poškodenie, s ktorým sa dá boss zabiť veľmi rýchlo a zabijete si v pohode aj ostatných rytierov. Boss fight dal zabrať, ale bol dôstojným ukončením celého Quakea. Quake odporúčam, aj po 25 rokoch je to stále výborná strieľačka a stále sa hrá luxusne, podobne ako Doom. Ak ste ho ešte nehrali a čakali na vylepšenú verziu, teraz je tá pravá chvíľa ísť do toho. Hra beží skvelo na 4K a okrem originálnej hry dostanete ďalšie 4 rozšírenia, ktoré vydržia poriadne dlho. Podporuje online multiplayer, crossplay alebo si môžete zahrať split screen. Multiplayer som skúšal a dajú sa nájsť v pohode servery s deathmatchom alebo kooperáciou, no niekedy tam je vyšší ping. Ak už ho vo svojej Steam knižnici máte, automaticky dostanete vylepšenú verziu a remaster vyšiel aj na nové konzoly, takže aj na ne si Quake zoženiete.